Ahojte. Ahojte. Tak dneska sa presúvame, ideme na Nusa Penida. Náš pobyt tu končí, tak sme si dali raňajúčky ráno. Anetka mala... Palacinku som mala s medom a ty si mal... Ja som mal omeletu s chlebíkom a s paradajkami a mali sme k tomu 2 banánové šejky. Áno. Teraz čakáme na loďku. Potom sme sa trápili s kufrom, lebo mláky tu niekde boli, tak som to musel ako ťažný kôň vláčiť. Za 10 minút už odchádzame, takže sa tu rozlúčime s morom a práve sa chladíme si aspoň labky vo vode. No, lebo z nás tak tieklo, že to až nemožné. Ani nemusí svietiť slnko a človek sa to spotí hneď, lebo tá vlhkosť je tu extrémna. Tie komáre sú strašne otravné. A ideme teraz teda na jeden ostrov z Gili Air, tam počkáme 3 hodinky a potom ideme už loďou na Nusa Penida. Tak. Ešte vlastne pred celým sviatkom a celou tou ceremóniou Dňom ticha sa vlastne všetci veriaci takto spolu stretnú, najedia sa, napijú sa a tu na záberoch vlastne môžeme vidieť, ako všetko upratujú. Ahojte, tak my sme už na Nusa Penida konečne, už máme ďalší deň, takže vám ideme zrekapitulovať, ako to celé prebiehalo, aká bola cesta a tak. No vlastne, čo sme naposledy hovorili, že pôjdeme z Gili Air rovno sem na Nusa Penida, tak sa to počas cesty zmenilo. Vystúpili sme na Gili Air a tam nám borec povedal, že musíme ísť ešte na Lombok, tam počkať a potom z Lomboku až sem na Nusa Penida. Pretože oni majú takú tradíciu, teraz majú ten Silent Day a majú tradíciu, že sa musia proste pomodliť. Takže sme ich tam museli čakať, dali na také veľké miestnosti. Tam sme sa zoznámili s takou Češkou, sme sa rozprávali chvíľu a ľudia si tam mohli umyť nohy a tam sme čakali, ale nič nám ani nepovedali, že koľko budeme čakať, ani čo, ako nič. Popri tom sme už dávno mali vyraziť na Nusa Penida, ale zase sme mali skús, ako vždy. Najhoršie na tom bolo, že nás nevyhodili ani v prístave, ale vyhodili nás tak bokom na pláži a nám tam ešte hovoril ten chlap, že ak si budeme chcieť nehať vyložiť kufor od tých domácich, takže za to budeme musieť platiť, čiže teraz to bola taká menšia pásca na turistov. A bolo to nepríjemné, lebo tí domáci hneď naskakali na loď, videli, že my máme kufre, tak nám ich chceli brať. Ja som im povedal, nie, zvládnem to. Ale bolo to náročné. Ale bolo to čudné, lebo proste tam vedľa bolo normálne miesto pre lode, kde sa klasicky vyloďuje, kde normálne zastanete a ste na rovnej zemi, ale oni nás proste vyhodili na pláži, kde no ťažko sa to tam riešilo, keďže sme mali kufre a do vody sme museli skočiť a potom sme tam šplhali cez také skaly s kuframi, no akože boli sme prekvapení, keďže tam bolo hneď vedľa, sme videli to miesto, tak to bolo také čudné. Normálne molo tam bolo proste. Normálne, no. A potom, aby málo nebolo, tak keď sme už mali vlastne ísť na loď, tak nás vyhnali z tej čakárne, potom nakoniec to nebola naša loď, tak sme tam zase 20 minút čakali, zbytočne prišla loď, my sme si mysleli, že to je vlastne naša loď, vystúpili stade ľudia, ale my sme už nenastúpili, lebo tá loď zrazu začala cúvať a išla preč bez nás. Tak sme boli takí smutní, potom prišla ďalšia loď. No potom prišla ďalšia loď a my sme teda nastúpili, ale sme tam boli nastúpení, my tam sedeli hádam aj 3/4 hodinu, lebo loď sa pokazila, takže bolo to nepríjemné, lebo my sme mali vlastne pár hodín na to, aby sme sa dostali do ubytovania, keďže tu je ten Silent Day a cez ten Silent Day už proste nejde nič, žiadne taxíky, že nikto není nikde, takže sme mali veľký taký strach, že čo budeme robiť, že sa tam nedostaneme. Ale nakoniec sa tá loď ako opravila, prišli tam takí chlapi z mora, normálne prišli na takej loďke malej. No a to tam nejako opravili. No prišli normálne z druhej loďky naskakala opravná čata, opravili to tam a išli sme. Takže bolo to zaujímavé, my už sme sa báli, že to nestihneme a mali sme aj pravdu, lebo keď sme vystúpili na tom porte na Nusa Penide, tak
to tak aj bolo. Tam bol nikto proste, no. Nikto nikde nebol absolútne. Pár ľudí, ktorí vlastne chceli veľmi zarobiť domácich, takže aj sa mi to podarilo, lebo ceny nám také dali, že to prestrelené totálne, vedeli, že nemáme na výber, nebol nikto nikde a dokonca neboli ani taxíky vlastne, takže my sme išli na skútri s kuframi, s 2 ťažkými kuframi, 40 kg na skútri. No, aby som to trošku upresnil, tak oni majú od 6. Ten sviatok im začína od 6. a my sme prišli 5:20, takže už sme mali bobky, že nič. A nemali sme vodu. Nemali sme nič, mali sme nervy, nebudem klamať. Tí ľudia na tej pláži, na tom porte, totálni zjednávači, nechceli ani zjednávať, lebo vedeli, že nemáme východisko. A nakoniec, keď sme museli ísť s tými kuframi na motorke, tak to bolo pre mňa nepredstaviteľné. Celý nabalený. Taška, rúbsak, môj rúbsak Anetkin a 2 kufre. Akože... Takže nakoniec to bolo tak, že chlap zobral naše kufre, zaviazal si ich nejako na motorku, obviazal to špagátom a išli sme. No, my sme išli prví s taškami a on išiel za nami s kuframi, no takže bolo to. Ale dostali sme sa, no ale vlastne teraz ten Silent Day trvá 24 hodín a potom všetko bude ako normálne, no. No takže vlastne vám zhrnieme teraz, čo vlastne ten Silent Day je. Vlastne to je deň ticha pre nich. A vlastne, keď sme sem prišli, tak nám chlap dal inštrukcie, že čo môžeme robiť a čo nemôžeme robiť. Tak vlastne nemôžeme 24 hodín vlastne opustiť ubytovanie, že to je fakt, že prísne, že nemôže sa vychádzať z domu. Nejde napríklad ani filter na bazéne, to už sú také vedľajšie. Nejde vôbec elektrika, nejdu ani dáta, dokonca vypnú úplne sieť, že aj dáta, čo máte kúpené na telefóne, že proste nič nám nejde. Človek je úplne odrezaný od civilizácie a my sme si tak aj hovorili, že keby si teraz niekto odrezal prst náhodou, takže čo sa bude diať, keď sa nedovolá ani na žiadnu 112 ani nič, čiže je to také... My nemôžeme ani im napísať, normálne tým ľuďom, ktorí tu robia, lebo oni to proste nie sú, nemáme ako napísať a... No. Je to proste riadne čudné, ja som hovoril, že to je až také obmedzenie na slobode, lebo máme zaplatené raňajky. No, a raňajky neurobíme. Ktoré raňajky nemáme, lebo oni sa tam doma modlia. Je to také čudné, no. Taký majú zvyk. Včera som si ešte rýchlo naštudoval, čo vlastne je ten Silent Day, tak oni vlastne zoberú také symboly Božie a tu robia randál, normálne búchajú. Pršalo, keby nepršalo, tak ideme. To vlastne začalo o 8 večer a od polnoci už nám vypli elektriku, ale povedal nám chlap, že elektrika nepôjde až od 6 rána nasledujúceho dňa, ale nakoniec to bolo od polnoci. No a dneska sme sa dozvedeli, že nakoniec elektrika nepôjde teda od polnoci a do 4 rána, do zajtrajšieho dňa, takže vlastne viac ako 24 hodín, no. Tak nevadí, no. Čo už tým narobíme, lebo na internete som aj čítal, že nezostáva nám nič iné, iba ako rešpektovať tieto ich tradície, čiže bohužiaľ, no, nevedeli sme to, sme radi, že sme prišli, neprepadlo nám ubytovanie a že sme tu v poriadku a všetko je nemôžeme ako vlastne ani na pláž, žiadna rekreácia, nič, proste fakt, že len doma byť a najlepšie je byť ticho. Doma byť a byť ticho a žiadne svetlo. A žiadne svetlo, no nič, proste povedal nám do sviečky, nedali nám ani sviečky, takže je to také, no, ale tak čo už. Dneskajší deň budeme mať taký preleňošený, rýchlo som stiahol aspoň také filmy do notebooku, nech si môžeme pozrieť, lebo toto je čistý extrém. Vybije sa notebook a koniec. No. Tak, ešte máme svetlo, takže ešte sme radi, ale keď sa už nebude, tak neviem čo. Iba v posteli. No, potom už iba spínkať pôjdeme a potom môžeme sa zobudiť o 4 ráno a strihať videá a tak ďalej, lebo toto je extrém, no. Ukážem vám ešte aj ubytovanie, ako to tu vyzerá, ako majú kuchynku, čo sme boli celkom v šoku. Ukážeme vám nové ubytovanie. A tak, no. Ešte o tom ubytovaní poviem, že dostali sme izbu jednotku, do ktorej sme išli. Anetka si hneď všimla spoza obrazu takú hlavu jaštericej. Normálne sme váhali, či to je jašterica, či to je had. No ja už som sa bála, lebo to bola taká hlava veľká, že ty kokso, to aké je telo potom, že sme nevedeli, čo to je. Nakoniec to bola jašterica, zavolali sme borca vlastne majiteľa a on nám povedal, že gekon. Ešte vlastne sa dalo zavolať, lebo ešte bolo ešte, neviem, 6 hodín. A oni od 8 mali ceremoniál, takže ešte sa dalo, ešte nám išla elektrika, našťastie. Tak sme to rýchlo zbúchali, nakoniec nám vymenili izbu, ktorá je úplne iná, celkom aj smrdí a... Sú tam také priechody, že to je úplne, aký by ste boli vonku, lebo tam je to úplne otvorené, ako nie je to otvorené reálne, ale... Je to reálne otvorené. No je to otvorené, ale no, ukážeme vám to na videjku. Vám, no, vidíte sami, môžete zhodnotiť a môžete nám potom povedať váš názor v komentári, na to nezabudnite. Tak tu máme naše ubytovaniečko. Tu máme vchod.
To je také zalesnené. Všetko zalesnené. Tu majú také, neviem čo to je. Taký sklad, či čo. Toto je recepcia. Tu máme takýto bazénik. Tu ideme do kuchynky. Tuto je ten sklad hneď. No. Takto. Tu sú také schody. A toto je tá kuchynka. Tu varia akože raňajky. No. Akože hej, varia. Ale nechce sa mi tam ani ísť. Tak chod tam ty. Podmienky sú podľa mňa slabičké. Tuto. Musíš také dvere tam dole, vidíš? Počkaj, pavúka potom nahrám. Neviem, čo toto je, ale toto isto bude také masielko na raňajky. Veľký šmak. Tuto pozrite. Škoda, že na tej kamere to tak nevidno, ale tu pavúk, pavučina, tamto neviem, čo je. Neviem, čo tam je. Ani nechcem vedieť, čo tam je. Tu mám prechod do toho skladu. Hádam, nebude veľký cirkus. To má všade, no. Zapalili by sme len svetlo, ale svetlo vám nezapalíme, keďže nejde elektrika. No tu máš, pridávam ti žezlo. No poď. No, tak tu ideme bazénik. No a tu vám ukážeme tie rolety. To sú len také rolety. Máme to vlastne, proste tam nič není. To, máme tam rovno izbu. Tak to je, to nahraj tam hore. Aha, hore. tuto, hej, no, tam máme rovno izbu. Takže zaujímavé. Ideme dnu. Vyzuť. A tu máme izbu. Je to trošku bordel, no ale tak nevadí. No, ukážeme, takto to máme. Tu máme kufre. Bordel ešte, lebo sme sa ani poradne nevybalili. Ukáž tam tú fugu hore. No, tam to neviem, čo to má byť. Vlastne z klímy, ktorá teraz ani nefunguje, tak toto to úplne... No, tam je to len také, to je tam zase voľné a tieto dvere, toto tiež nechápeme, čo je. To sú dvere. Keďže to sa nedá otvoriť. A tu máme takto v izbe moje dvere, takéto. Dvere kde nevieme kde, neviem, a čo je to tam je zamknuté. proste, je to zamknuté. No, tu máme kúpeľňu, ale to je... Zase tu máš. Ukáž tam to ešte želino, okno. a tam je zase diera. Tam není žiadna sieťka, nič. Zase takto klasicky sprchatuje a žiadny závis, nič, iba proste pri záchode. Takže tiež také čudné. A keď sme sem prišli, tak potopa tam bola. No, ja Všetko neviem, vlhčilo. čo robia s tým, že oni to tu hneď zastriekajú. Ale je to najsmutnejšie, lebo aj tak na ten booking to vedia tak vyfotiť, že to No, nevyzerá tak. to človek by, no ja som nevedela, že takto proste je. A tu máme ten vlastne vonkajšok. Všetko počujeme, keby sme boli vonku. Keď pršalo v noci, tak nás to zobudilo, lebo to bol proste čistý randál. To sme jak vonku, fakt. Takže tak, no. Tak my sa s vami teda lúčime. Toto by bolo všetko k tomuto videjku. Videli ste, ako sme tu zavretí, čiže môžeme ísť naspäť do našej kazajky. No, ideme si pozrieť film a počkáme už do rána. Pôjdeme skôr spať a skôr sa zobudíme a budeme robiť videjko, dáme si raňajky a po raňajkách sme konečne voľní. Môžeme ísť konečne, sadneme na otočičku a ideme na výlet. Tak. Ahojte. Tak sa majte, ahojte.